vykonávali naši predkovia. Touto prácu by som vás rád informoval o histórii našej rizoslovenskej kuchyne. História slovenskej kuchyne sa viaže napríklad starých Slovanov. Na naše územie v 5. storočí, kde doniesli rozmanité hospodárske plodiny, ako je ovoz, raž, strukoviny, domestifikovali nové zvieratá, ako ovce, ošípané i každodenný na každodennom jedálničku hlavnou súčasťou chlieb, ktorý bol okrúhly a ploský. Ako sladidlo používali med a vyrábali z neho aj medovinu. Nové zmeny priniesla raná feudálna spoločnosť, ktorej sa prevažne začal pestovať zelenina, ovocie a objavovala sa aj vinič. Na ženy na mňa tak hrozne pozerajú. Ty si sa mal do zrkadla doma pozerať. Sme si sa vzdiali, to je hnusné. No vinič, tam si skúšil. Ďalšou radikálnou zmenou bol začiatok remesiel na Slovensku v období 13. storočia, ktoré priniesli nové výrobky na trh. Boli to napríklad mliečne výrobky ako tvarog, síry, začal sa objavovať aj alkohol, ktorý vytláča postupne z medovín opredia, hlavne pivo. V tomto období ľudia preferovali kaštovité jedlá. Ale to je techničné. Bolo veľa rôznych rozmanitých druhov káš, napríklad kukuričná kaša, hraková kaša, neskôr bola aj krupicová. Ďalšou výraznou zmenou stravovacích návykov Slovákov bolo pestovanie zemiakov, ktoré v 18. storočí priniesli z Ameriky. V tomto období je vidno veľkú diferenciáciu v stravovaní slovenského národa. Je to hlavne bohatší v južných krajoch, ktoré preferovali konzumáciu mäsa, chleba, ovší a ovocia. V severnejších, chudobnejších krajoch ako sú Kysuce a Orava, preferovali skôr jedlo, ktoré si dopestovali, ako je kapusta a zemiaky. Príchodom zemiakov vznikla aj nová odnož zemiakových cestovín, napríklad pyrohov, šatúčiek a takisto halušiek. Halušky sa delia podľa spôsobu prípravy na halušky, žlande a strávačky. Najobľúbenejšie sú však brinzové halušky, ktoré sú tvorené. Áno. Nie sú opačné. Ktoré sú tvorené z múky a zemiakov, plus zmiešané s osmotanou a špeciálnym ovčím sírom slaným. Brinza.
byť posypané oreťovanou slaninou alebo masou. V tomto období sa preferovala konzumácia mäsa, hlavne jahňačieho a husacieho. Husacina sa podávala s vokšami a červenou kapustou, to môžete tu. A takisto sa preferovali aj teplé bojovky. Jednou z najhlavnejších bol kysel, to je dnešný ekvivalent kapustnice, ktorý ľudia konzumovali prevažne na raňajky. Potom na obed, na večeru sa podávali studené jedlá. V tomto období sa na špeciálne príležitosti pripravovali kysnuté koláče a štedravky. Bolo to hlavne na Vianoce a Veľkú noc, kedy si ľudia mohli dovoliť trocha viac minúť. Slovenská kuchyňa bola vždy ovplyvňovaná okolitými krajinami, ako napríklad Česko, Poľsko a Maďarsko. Bolo to hlavne po prvej svetovej vojne, kedy sa na Slovensku začali pestovať napríklad rajčiny a paprika. Takisto sa začal do popredia dostávať guláš, ešte je tu kotlíkový. Začala sa variť pražnica, tvorec. A takisto sa objavujú mnohé perkelty a výrobky z bravčového mäsa. Tak, už viete, ako asi prebiehala revolúcia v Slovensku. Prebiehal vývoj slovenskej kuchyne. Dúfam, že som vás tej tému zaujal, tak prajem dobrú chuť a ďakujem za to.